Tým prepáčte, ja viem, že tu máte také, tak ten váš úbor športový, ukážme to, lebo to nie sú len také obyčajné. Ty si ho, Vlado, daj. No. Viem, ako to mám ukázať. Ja by som si ho dal inak. Že to sú také... To sú môžete také, si vyskúšať. To by som také vidieť. To musí byť takéto vycvočkované, takéto... Krajšie to ukáže na pódiu, keď je to také, lebo vlastne tie svetlá, keď tam svietia, tak viacej to vynikne. A vynošte aj topánky, lebo aj tie musia byť. Nádherné, a pozor, potom si vypýtam ešte jednu vec. Medailu majsterky sveta. Jaké športový úbor toto. Smartfony dva. Toto je ona, toto si chcem. To je ten Môžem? To je ten kov. Je to z kovu. Toto je medaila majsterky sveta Body Fitness. Wow. To je veľká drina za týmto kúskom kovu. Je. Ale je iba jedna? Áno. Bude druhá? Dúfam, že áno. Makáte na tom, hej? A ja... Dnes to už bude rok, čo od zajtra chodím do fitka. Ja keď som bol mladší, Vlado, mal som takú túžbu, že aby som vážil 80 kg. Potom som bol starší, som chcel vážiť 90 a teraz chcem docieliť, aby som vážil 100. Mám stále vyššie ciele, skrátka. Alžbetka Pečková, majsterka sveta Body Fitness. Ďakujeme veľmi pekne. A držíme palce, nech sa to podarí. Darček!